Ahoj Viktoriáni, s tými otázkami ste ma trošku prekvapili, bolo ich až cez 100 a samozrejme nedá sa na všetky odpovedať, to by som musel v toho veľmého času veľa stráviť nad tým, ale ja samozrejme ďakujem a vybral som nejakých 20 otázok, dúfam, že vás to pobaví a posledná bude asi tá, čo sa mne najviac páčila a tá bude odmenená týmto dresom. Tak Euro bolo pre mňa ako pre fanúška samozrejme aj ako pre futbalistu veľmi poučné. Zabavil som sa na kopec zápasoch, pre mňa boli favoriti domáci Francúzi a fandil som im, veril som im, nakoniec to nedotiahli. A čo sa týka hráča, tak sledoval som Griezmana, dal kopec gólov, aj keď zo začiatku sa mu nedarilo, ale bol to taký futbalista, ktorý má asi všetko to, čo ja nemám. A chcel som, proste som ho sledoval, bol výborný a dosť ma prekvapil, že sa až tak presadil na tom Euro. Tak priznám sa, zo začiatku to bolo pre mňa prekvapujúce, že Viktorka o mne stála, bolo to pre mňa potešiteľné, samozrejme zamotalo mi to hlavu a nakoniec som sa rozhodol, že som tu, že som dnes Viktorián a veľmi sa z toho teším a tie dôvody, samozrejme, bolo to všetko pozitívne, čo Viktorka v sebe skrýva, či už je to krásny štadión, výborní fanúškovia, výborná kabína, samozrejme aj možnosť zahrať si o tie najvyššie mety, čo sa týka poňatí Československa, takže ja som rád, že som tu a teším sa na naše stretnutia v Dusan Arene. Tak najdôležitejší moment, ja ťažko sa to tak v rýchlosti vyberá, ale vždy keď si spomeniem na také najväčšie emócie, tak to bol zápas proti, myslím, Kodani, playoff Champions League prvýkrát a tam, keď som dal gól, tak ten celý plný štadión Viktoriánov, to bola fantastická atmosféra a ja už som to veľakrát spomínal, že je to pre mňa asi zatiaľ najväčší zážitok, emočný zážitok vo futbale. Tak pozdravujem souseda, samozrejme na Silvánu sa mi bývam, cítim sa tam v pohode, sú tam príjemní ľudia v okolí a máme tam s rodinou pohodu, takže aj keď som hrával v Liberci, býval som na Silváne, takže som rád, že som tam a čo sa týka času, tak času nie je moc teraz veľa, ale samozrejme, keď naskytne sa nejaká príležitosť, budem rád. Materské znamienko mám charakteristické znamienko na tvári, takže to si asi Viktoriáni všimli. A čo sa týka po rodičoch, samozrejme každý bere svoje, zo svojich rodičov niečo. My v rodine máme to, že moc v úvodzovkách nechceme prehrávať a to som sa ja od rodičov svojich naučil. A to je vlastnosť, za ktorú vďačím to rodičom s tým, že som tady. No, do určitého obdobia som bol spachtož a dokázal som vydržať spať celé po obede, pokiaľ mi to čas dovoloval, ale už v tomto období som sa trošku pretransformoval a som rád, keď čím skôr stanem, vytvorím si pohodu, raňajky a to väčšinou si robím sám, veľmi ma to baví a vytvorím si pohodu a potom idem s chuťou do tréningu. Na Slovensku
mám pochodené asi celé Slovensko, je to moja rodná krajina, vždycky sa tam rád vraciam a čo sa týka najobľúbenejšieho, tak je to moja rodná Nová Baňa, ktorej som prežil najviac svojho života a som na to hrdý, že som z tohto mesta. Za určité obdobie, ktoré som v Plzni, som si vytvoril vzťah nielen čo sa týka Viktorky, ale k celému mestu. Veľmi, veľmi blízky, mám to rád a v určitých fázach, keď prichádzam na štadión a vidím tých ľudí a ako sa tam k sebe správame, tak je to možno taká vzdialenejšia rodina a ja som len veľmi rád, že som opäť späť a že tieto príjemné pocity môžem zažívať. No, tak ja moc alkohol nepijem, ale momentálne pozdravím Dominiku Cibulkovú, aj keď sa nepoznáme, ako športovkyni slovenskej fandím, ale v tomto by vyhral asi malé pivko a horvy. Tak ja si na svoje detské časy veľmi spomínam, veľmi dobre spomínam. Bol som taký šešportový typ, všetko som sa naučil, futbal, hokej, basketbal, volejbal a čo sa týka práce, tak boli to také detské moje sny, čo sa týka nejakého smetiara, alebo samozrejme po otcovi som chcel robiť prácu, ale od malička som snil v to, že budem futbalista a keď som rozprával svojmu okoliu, že čím sa chcem živiť a každému som to hovoril, že chcem byť futbalista, tak všetci sa ma pýtali, ale to nemôžeš robiť ako zamestnanie, pretože to, za to sa peniaze nedávajú. A ja som povedal, ja chcem byť futbalista a chcem za to dostávať peniaze. A to sa mi splnilo a som za to samozrejme veľmi rád. Tak začal by som od konca. K futbalu ma priviedol môj otec, ktorý bol brankár a chytal síce najvyššiu asi štvrtú najvyššiu súťaž na Slovensku, ale tie návštevy jeho zápasov a tréningov a všetko to okolo, tak ma to ako malého chlapca pohltilo a samozrejme som začínal podobne ako on, ako brankár a keď som bol veľmi malý, chcel som byť v bráne, pretože sa mi to páčilo. Môj prvý vzor bol Dasajev, ruský brankár, ktorý podľa toho, ktorého ma aj môj strýco potom pomenoval a to mi tak ostalo navždy. Samozrejme potom, ako som prešiel do útoku, tak to bol v tej dobe Marco van Basten, keď ja som mal asi 5 rokov, Holandiania vyhrali majstrovstvá Európy, takže Juli Dreikart a Van Basten boli nad mojou posteľou. Tak pamätám si to, že som absolvoval dlhú cestu do Plzne, pretože od nás je to asi 500 km, bolo to pre mňa strašne dlhé, bolo to asi najďalej okrem Ruska, kedy som letel niekde, to som to nejako nepočítam, takže bol som taký vyšťavený a keď som do Plzne prišiel a taký moc neskúsený, takže veľmi dobre si na to spomínam a bolo to hlavne po zranení, takže po pár rokoch mi potom Pavel Horváth povedal, že čo to sem donesli do tej Plzne a že aké posily to sem nosia, takže sa mi trošku vysmial, ale nakoniec som sa v Plzni presadil a ten gól, bol to proti môjmu bývalému klubu Libercu a myslím si, že sme prehrali, takže nebol som s neho až tak moc šťastný. No a ako sa hovorilo, špatný začiatok a potom to stúpalo vyššie a vyššie, takže som za to rád. Tak smutný nie som všeobecne v živote, mám šťastie, mám zdravú rodinu a človek sa dokáže baviť, niekedy byť dokáže vážny, ale to by som nehodnotil, že som smutný, je to len chvíľkový jav a myslím si, že pokiaľ ma
pokiaľ ma Viktorián stretne a povie, že som smutný, tak určite sa zabavíme a povieme pár vtipov a nebude to také smutné. To je zvláštna otázka. Keby som ostal na pustom ostrove, samozrejme je to pre mňa nemoc ideálny, a keby ma mohol niekto zachrániť, tak bol by to asi jeden z mojich najbližších kamarátov z Plzne, z Viktorie Plzeň, a to je Marian Čižovský, takže chcel by som, aby ma zachránil on. Tak to je ťažká otázka, superschopnosť. Chcel by som, pokiaľ by bolo možnosť vybrať si superschopnosť, tak chcel by som dokázať liečiť ľudí, aby boli zdraví. To si nedokážem predstaviť, samozrejme je to taká fiktívna otázka. Ja samozrejme som rád za mojich spoluhráčov, s ktorými som hral. Boli veľmi dobrí, veľa som sa od nich naučil a Lionel Messi je extrémny futbalista a je to človek, ktorému fandím možno viac ako Ronaldovi. Tak bolo to dosť. Samozrejme, Horvy nepripravuje si konkrétne na ľudí a konkrétne na mena. Svoje vtipy a myslím, že bolo to xkrát opakované. Je to zábavný človek, ja rád s ním trávim voľný čas a nejaké osolenie jedla alebo nejaké špeciálne veci, osolenie vody, džúsu alebo podobne, to si v rýchlosti teraz najviac spomínam a dokáže to fakt výborne, pokiaľ sedí s vami pri stole, takže na to treba dať pozor. Nejak som nad tým nerozmýšľal ešte, som taký, nerozmýšľam, čo bude za 2 týždne alebo za určitú dobu, čo sa týka futbalu, myslieť na to, čo ma čaká zajtra alebo v najbližšom čase, ale keď sa človek nad tým zamyslí, tak bude to zase pre mňa špecifické a špecifické boli návraty v drese Liberca a špecifické to bude aj teraz, takže ja verím, že to bude v kľude, čo sa týka v mojej hlave, a keby to bol víťazný zápas s nejakým tým mojim korením, čo sa týka gólu, tak vôbec by som nebol proti. Plzeň má najlepších fanúšikov a nie je to fráza, je to fakt, a človek potom zistil, keď prišiel do Liberca, že aj keď tí ľudia neboli tam nejakí zlí, samozrejme výborná atmosféra bola aj v Liberci, ale v Plzni je tá atmosféra špecifická, je tam plný štadión a každý, to môžem potvrdiť, že každý hráč aj z druhých klubov sa tešia do Plzne na atmosféru, ktorú málo kedy zažívajú v svojej kariére, takže to je, myslím si, že veľká čest pre našich fanúškov. A čo sa týka Plzne a môjho návratu v libereckom drese, tak bolo to veľké prekvapenie, ako sa ľudia voči mne správali na plzeňskom štadióne, či už v útrobách alebo fanúškovia, takže za to im chcem poďakovať a verím to, že im poďakujem tým, že budem dávať ešte nejaké góly. Tak prvé neviem vôbec, to by mi musel niekto vysvetliť, čo sa týka neduch, tak myslím si, že je to nejaká špatná vlastnosť, ak je to ono, a to púrko, to vôbec nemám šancu, a mychadlo, tak to mi niečo ako miešadlo alebo niečo podobné, tak ale tiež v tomto mám rezervy a ako správny host v Českej republike sa to bude musieť doučiť. No a
Niečo nové som sa naučil, tak môj dres získava posledná otázka a tá je z českého jazyka. Ďakujem.